Dobrý deň. Volám sa Boris Farkáš a som ambasádorom projektu Zlepšovanie digitálnych zručností seniorov. Budem vás prevádzať svetom digitálnych technológií. Na prvý pohľad sa vám tento svet môže zdať komplikovaný. A práve preto sme pre vás pripravili školenia, na ktorých sa spolu, krok po kroku, naučíme základné digitálne zručnosti. Vďaka nim sa už nestane, že ostanete izolovaní od svojej rodiny, priateľov a známych kvôli tomu, že neovládate smartfón či tablet. Naučíme sa, ako digitálne zariadenie ovládať bez strachu, že niečo pokazíme. Ukážeme si, ako pracovať s fotoaparátom, galériou, ako používať aplikácie. Z pohodlia domova si budete vedieť samostatne vyhľadať spojenie pre vašu cestu či komunikovať s lekárom elektronickou poštou. Viete, čo je to hoax, dezinformácia a kybervojna? Aj toto sú témy, ktorými sa budeme na školeniach venovať. Prihláste sa na školenie digitálnych zručností pre seniorov ešte dnes.